Tváre. Od malička som sa vždy zaujímal o makabrózne veci a príbehy skutočného zločinu. Známe aj ako true crime. Takže som bežne navštevoval miesta, kde sa odohrali hrozné udalosti. Raz som sa vybral na výlet k zvyškom domu, kde bola rodina zaživa upálená. Susedia hovoria, že výkriky, v ktorých tuhne krv a vôňa z uholnatelého mesa, ich stále prenasledujú. Morbídne ma to v podstate zrušuje a takmer voľne vyvoláva túžbu zažiť tú scénu z prvej ruky. Môj zvláštny spôsob trávenia času zo mňa urobil vyvrheľa, psanca a outsidera. Nemám veľa priateľov, okrem ľudí, ktorí zdieľajú moje hobby na Discord servery. Vždy si dávame tipy a zaujímavosti. Sme skoro ako skupina súkromných detektívov, alebo ako nás väčšina ľudí nazýva, skupina chorých rádových detektívov. V jedno pondelkové ráno, keď som sa zobudil, na trávniku sa stále leskla ranná námraza a slnko sa začínalo prerážať cestu cez závesy. Stiahnem si prikryvku zo svojej rannej omračenej tváre, nakloním sa ku komode, aby som uvidel 10 upozornení na mojom mobile. Vidím, že všetky sú od Huntera, jedného z mojich priateľov z Discordu. Bro, zobud sa, kurva. Niečo sa stalo. Zrušene som odpovedal a snažil som sa zistiť tú zrušujúcu správu. Je to popodanie? Hromadná strelba? Žena v domácnosti, ktorá dostala od svojho manžela priveľa bitiek? Čokoľvek to je, chlape, radšej nech to je riadne dobré. Odpovedal som. Obleč sa a choď kurva do Lake Townu. Polícia našla telo v jazere. Žiadal ma Hunter. Dobre, kámo, neznie to tak zvláštne, prečo si taký zrušený? Spíral som sa zmetene. No, keď vytiahli tela, chýbali všetkých tváre, boli vyrezané. Ako moc posraté to je. Zvolal Hunter. Srdce mi kleslo. Nevedel som povedať, či to bol strach, očakávanie, alebo vzrušenie. Hunter, zdá sa, že ju dnes klameš. Idem do toho. Zažartoval som. Rýchlo som sa obliekol, schmatol kľúče a vyrazil k autu. Bol som na mnohých miestach vražd, ale nikdy tam, kde je vražda stále voľná a neznáma. Bál som sa, do čoho som sa tu dostal. Ale moja chorobná zvedavosť ma premohla a začal som smerovať do Lake Townu. Cesta trvala asi hodinu a pol. Lake Town je uprostred ničoho. Malé mesto, odrezané od civilizácie. Je to takmer ako časový posun do minulosti. Môj plán na tento deň bol ubytovať sa v moteli, potom rovnodle k jazeru a zistiť, čo nájdem. Prišiel som do tejto špinavej malej budovy, z ktorej sa šiel zápach lesného chlastu a cigariet. Bolo to určite na hovno. Ale bolo to na jednu noc a nebol som úplne ťažký od peňazí. Pri stole ma privítala napodobenina muža, zhrbeného a z úst mu vysela roláda. Zamračil sa na mňa a zabíjal ma pohľadom. Ako keby som mu práve zabil mačku alebo čo. Môžem dostať izbu na noc, prosím? Spýtal som sa slušne. On mi rozdal kľúče a vyštekol na mňa. 30 libier. Dal som mu peniaze, schmatol kľúč a odišiel, šepkajúci po pod noc, dúfajúc, že sa prihlásil na kurz slušného správania. Vstúpil som do svojej izby, do nosa mi udrala vôňa trávy a sexu. Na mojich jasne použitých plachtách sa leskli škvrny predchádzajúcich nájomníkov. Začal som si klásť otázku, či to všetko naozaj stojí za to. Myslím, to všetko len preto, aby som mohol potešiť svoju pokazenú myseľ a chorú fascináciu. Rýchlo som odtiaľ utiekol v nádeji, že som sa už nenakazil nejakou pohlavnou chorobou. Zišiel som dolu k jazeru, zrušený, a dúfal som, že tento prípad rozlúsknem do korán. Ach, aký som bol sklamaný. Strávil som hodiny a hodiny, kontrolou každého kúta a štrbiny pod každým kameňom a papradím a na moje sklamanie nič. Som idiot. Nikdy som sa nemal cestovať. Možno som bol len rádový kriminálny detektív, blázon zjavne mimo jeho hĺbky. Porazený som zamieril späť do motela, vypitujúc sa sám seba plný ľútosti a v rozpakoch, že som si myslel, že môžem niečo objaviť. Obrazovka môjho telefónu sa rozsvietila. A pýtal som sa sám seba, kto mi to kurva píše?
Bro, choď kurva dole k jazeru, som tu a niečo som našiel. Písal mi Hunter. Ako Dory ti mohol niečo nájsť a ja nie. Nahnevane som vyšiel von a rozmýšľal som, aký som slepý, že som niečo prehliadol. Bol som tiež prekvapený, že ma tu stretol, pretože sme sa nikdy nestretli a nemali sme v pláne sa stretnúť. Zaparkoval som auto a prakticky som šprintoval dole k vode. Hunter! Ozval som sa. Žiadna odpoveď. Zaplavil ma nepríjemný pocit. Studený vánok mi udrel zadu do krku. Kamu, kde si kurva? Skríkol som neochotne. Na moje veľké nepohodlie stále žiadna odpoveď. Začal som obchádzať okolo jazera a snažil som sa niekde vidieť známky života. Počul som šúchanie listov medzi kvilením vetra. Zrazu som počul, ako za mnou praskol konár. Srdce mi stichlo. Nebol som tu sám. Na zlomok sekundy som cítil, ako mi po zadnej časti hlavy steká teplá tekutina. A lebko mi zapravila prenikavá bolesť, po ktorej nasledovala náhla tma. Zobudil som sa. Nemohol som sa pohnúť. Hlava mi búšila od nejakej tupej rany. Oči som mal stále zavreté. Nadýchol som sa a zacítil pach hnilovy, takmer ako meso, ktorého dátum predaja už dávno uplynul. Otvorím oči, stále ako omámený. Pozriem sa na svoju súčasnú situáciu. Pohľad, ktorý sa mi naskytol, ma poslal do špirály paniky. Bol som v tvárov v tvár. Tváram. Tým tváram, ktoré na mňa hľadeli. Tváram bez tela. Krvavé tváre, nechutne znité tváre, ktoré boli obetiam jasne odstranené. Tváre si stále zachovali výraz svojej bolesti a mučenia. Boli bez očí. Ale nemohol som sa obrániť pocitu, že sa na mňa pozerajú. Pokusil som sa utiecť, ale moje telo bolo pripútané k starej drevenej stoličke pokryté reťazami. Hlúpo som kričal pomoc. Kričal som pomoc z plných plus. Ale nič sa nestalo. Vedel som, že je to hlúpe. Ale nedokázal som sa ovládnuť. Prepukla panika. Po tvári mi stekali slzy. Nechcel som sa stať súčasťou jeho chorej zbierky. Celý ten čas som strávil fantazírovaním o strašných scénach a teraz som bol v jednej z mojich vlastných. Toto som neznášal. Mal som zostať doma, v bezpečí. Moje výkriky, tlmené vrzganie podlahových dosiek sú čoraz hlasnejšie. Kurva, prosím, nie. Dvere sa otvárajú. Vo dverách strašidelne stála tieňová postava. Do oka mi udrie záblesk kového nástroja. Som tak rád, že sme sa konečne stretli. Tak dlho som čakal na túto chvíľu. Tak, ak ste to počúvali až sem, ďakujem. A ďakujem aj GMA, alebo GMA za anglický originál. Creepypasta je zo stránky creepypasta.com alebo .com. A ja vám prajem príjemný zvyšok večera. Majte sa.